No, ja som trošku múdrejšia, ale inak sa podobáme. Ja som zase krajšia. Ja som zase chudšia. Ale ty si blondina. Prefarbená. Ja som mladšia. A vyhrala som, už som vyhrala. Radosť môjho srdca sa strátila. Volám, kde si moja premilá. Moja galéria. Myslím, že každá herečka by mala mať stenu plnú fotiek. Sú to fotky moje a sú to fotky ľudí, ktorých mám najradšej. Čo sa týka mojich fotiek, tak ja mám úchylku, ja strašne rada fotím. Nechávam sa fotiť. A potom s veľkým očakávaním sa pozerám, že aké sú tie fotky. A taká moja najobľúbenejšia je táto fotka, lebo tam si pripadám najkrajšie, ale poslednom časom už tie moje fotky nie sú bohujaké. A ešte táto fotka s Katkou, keď bola Katka bábetko, lebo moja predstava staroby je napríklad taká, že budem sedieť v nejakom kresle, hojdať som najlepšie, bude tam jedna lampa a za mnou bude stena plná spomienok. A toto je tiež moja veľmi obľúbená fotka s mojou Katkou, Hnusovou, ktorá na mňa teraz kašľa, lebo chodí v Bratislava do školy. Ale túto fotku mám veľmi rada. A na to fotenie sme sa ani dlho nechystali. Takže bolo to také celkom, som bola potešená. Inak neviem, či ste videli niekoho, čo si boskáva svoje fotky. Ja si zvyknem, že ako som kedysi bola, ale teraz to už tak nie je. Vlastne od maličky akože žila s tým, že ja budem predsa herečka. Tak to chcem, ale tak viem, že musím na sebe veľa pracovať, hlavne sa naučiť artikulovať a rozprávať pekne. A ešte podľa mňa musím na to veľmi dozrieť, že si rada, keď ťa ľudia obdivujú a keď si môžeš naťahovať do všelijakých iných postav a iných ľudí. A že vlastne niektorí herci a možno aj ja, že ja vlastne nikdy nie som že jeden človek, že ja mám strašne veľa polôh. Niekedy, že príde niekto za vami a bude vás točiť? Neviem, ešte som si na to pripadala mladá. Ale čo, to sa robí? Čo, hneď ti to bolo jasné, si potom túžila celý život. No tak áno, tak moja hovorkyňa povedala, že áno. Nie. A ty? Nie, ale... Ty sa vlastne priživuješ na mojej sláve. Áno, ja to robím od malička. Dokonca ešte dakedy som sa na tom aj zakladala. Že som s ňou chodila po ulici hrdo, ako pí, ako pyšná pávica. A ešte som čekovala, že to každý nás sleduje. A tak som chodila. No to keď sa až, ty si to nenávidela. Moja mama je herečka. Teraz to nenávidím. Teraz mi to nená nervy. Takže toto je moja obľúbená facebooková hra. Volá sa to, že Rock You Pet. Alebo Rock Your Pet. A vlastne ja tu mám svoje zvieratko. Volá sa, že Hoxie Gula. Ale ja by som z nej chcela spraviť hviezdu. Že aby mala mikrofón, mixpulty,
všetko, aby mala také pozadie ako divadelné javisko. Dobre. Kažte hubu. Dík. Ľudka. Všetci prosím. Poď moja. Ideme obliekať veľrybu. Ježišmarja, deti, prečo toľko žerem? Tuto ti byť, to je stále menšie a menšie. Včera som si musela dať večer slaninu, lebo som mala na ňu hroznú. Môžeme? S cibulkou. Zbudeme. Igor hovoril, že sa nebude dať na mňa pozerať už. Už. Zavidel. Aha, bola čo mi presklo. Ludmila. Patentka. Opravíme. Dobre, som si myslela, že šaty sa dodrmeli. To je akože môj vlastný model. Baletná suknička na veľkú riť. Lenže tá baletná suknička je taká zvláštna, že vlastne ešte ani raz som si ju neobliekla, lebo sa bojím, lebo je taká, no trošku asi už príliš. Ježiš. Páči. Dík. Ja mám krásne telo aj dva. Ja som v skutku filmová star. Som Vajano, som Barry Good. Na zvomne rapsie Harry Good. Som stále viac. Ten aj vesmír. Som aj vesmír. A na Marse tom zlaté uvnom dušnú má. Môj hrnček od mamičky. Poďme poď, ešte nedočíme. Toto je môj začatý obrázok, ktorý som teraz len úplne dodrbala, lebo ja točím, že neviem vôbec kresliť ani malovať a vôbec necítim tú perspektívu. Ani necítim proporcie, ani necítim vôbec absolútne nič. Ale strašne ma to baví. Tak rozmýšľam nad všeličím. Nad životom. Čo vlastne do mňa bude. Zatiaľ to vyzerá tak, že nič. Takže tak. Ako tak nad tým rozmýšľam, takže ja vlastne neviem stále, čo zo mňa bude, ale viem, čo by som chcela byť. Ja by som strašne chcela byť drum and profesionálna drum and bassová tanečnica. Mám strašne rada drum and bass a strašne rada tancujem drum and bass. Takže to je všetko. Ukážem ti hrudku. Pozri, takáto som šikovná, ešte ani chrupicu neviem uveriť. To mám, toto bola u nás Madison Američanka, keď bola Katka v Amerike. Tak bývala u nás a paradox bol, že ona nevedela slovensky ani nem anglicky. Tak ja som to nazvila, že tiché, alebo vody tichého jazera. A moja Kata, ona bola Hurikán Katrina, to keď bola doma, tu hudba ručala, buchoty bolo počuť, počítač. A keď tu bola tá Madison, ona ešte aj hudbu si dávala na slúchadla. A už to, ona ma volala mama. Úplne som k nej mala potom taký vrúcný citový vzťah. A viem, že keď odišla, tak akože mi to bolo veľmi ľúto.
to už netočte. Lebo som si na ňu zvykla. Tak bolo to také, za ten rok, jasné, že sa nejaký citový vzťah vytvorí, lebo... Ja neviem, ja som aspoň asi sme si nejak padli do oka, alebo čo. Bola v každom prípade úplne iná ako moja dcera, úplne, ale... Ona bola zlatá. Škaredá. Mám dobrý chýl, keď mi jar do tváre dal rúžový píl. Chcel mi chlapec bohatý cez rozum prejsť, ja však počkám, kým sa vráti môj chudobný siest. Babička sa na ňu teší, lebo ju nevidela už viac ako rok. Dnes, keď prídeme, tak obidve nás vozí, že sme pribraté. Že ja mám krátke vlasy a že si ich farbíme. A hneď ti napíše tvarohovú dietu. Mne to ide na nervy, pretože ona sa ma stále pýta, že kam idem, kedy prídem, s kým idem. A keď jej hovorím, že na čo sa ma to pýta, však ja som dospela. Ona povie, ja potrebujem vedieť, keby sa ti náhodou niečo stalo, kde si, čo si, s kým si. Takže ako keď som bola mladá dievča, tak presne tak isto to je. Stále mama. No tak počkaj, tak ti predvediem nejaké tie cviky. Že moto, nerobme veľké veci, iba malé veci s veľkou láskou. Alebo zdravie nie je všetko, ale všetko bez zdravia je nič. Komu si ty, babička, cítila najväčšiu lásku svojho života? Tak myslím, že k vám, k deťom. A k mužovi žiadnemu? A potom aj k partnerovi. Ku ktorému? K tomu, čo? K tomu, čo bol podľa mojich predstav. Páčili sa mi vždy inteligentní muži so zmyslom pre humor. Tak ak... Práve preto si si takého zobrala. Ak je. Tak tam som trošku zažmurila oči. Vieš čo, čo lebo... Čo sa týka humoru alebo inteligencie? No tak tá inteligencia, čo ja viem, až to IQ 100, 200, 140 celkom nebolo, ale bolo tam niečo, čo ma opantalo. A čo to bolo? Asi preskočila určitá iskra. A už potom postupom času, už na budúci rok to bude 50 rokov, čo spolu bojujeme. Lebo myslím si, že každý rozvod je osobná prehra. Takže manželstvo je o kompromisoch, o tolerancii a o tom, ako vedieť žiť pod jednou strechou. Bez lásky, čo je život človeka? Mŕtvou púšťou cesta ďaleka, Goethe. Snažím sa. Delám, co môžu. Pre svet si niekto, ale pre niekoho si celý svet. No je to krásne, nie? Neviem. Ale ešte viem, ako máme spoločnú vlastnosť. Radi mentorujeme a poučujeme ostatných. Tak ja by som to povedala, ale by som to ešte nevšimli. Dobre, ale čo k tebe ja chcem poradiť, alebo čo? Tak keď niekto ide variť a neopýta sa, že ako to má robiť a robí to na vlastnú pesť, tak nie je to... Tak ale mňa to bavilo, na ktorom im na vlastnú pesť. No, ale ja som sa tiež pýtala, mami, že ale to ja sa robí. Nechcem pýtať.
Ale mňa to sa potom nepýta, nevie. Iba Zaltikov šedrý. Ale ja na to chcem prísť sama. Ale to sú už veci objavené. Ale ja na všetko chcem prísť sama, no tak nechcem. Ale iba ten vie, kto sa pýta. A potom, šťastný to človek, povedal Jan Amos Komenský, ktorého varuje cudzia chyba. Ideme, tak im nabúrame ich stereotyp. Ostatní starí rodičia by to vydržali, ale naša mama to napríklad nie je ochotná trpeť dlhšie ako 2 dní. Zlatušikovia, zlatí boli. A sme sa ani nepohádali. Kúpila som tie gaťky a Katka hovorí, že sú málo sexuálne. Áno, sú veľmi asexuálne. Ale super. A prečo sú asexuálne? Lebo sú také bombardiakovidné. No však ty také nosíš a sú fajné. Nie, ja také nosím, lebo mi také 10 rokov kupuješ. Však keď si budeš zarábať, budeš si kúpať sama. A už nechcem o tom počuť ani slovo. Možno nejaké veci na pranie naháč, to sem a daj to do kúpeľne a poď jesť, bude obed. Prinies to do kúpeľne, uprac. Ale ja sa budem smiať. Prečo sa budeš smiať, čak? Keď pokážeš záber, ja ťa dorazím. Budeš tak plakať dnes. Smiešné to je. Cage without a key. So my joy and reverie. They don't know how I feel inside. Vieš, tak je náhodou super spieraš, mala by si s tým niečo robiť. A vieš, tu tieto veci si pozbieraj. A ho to potom do kúpeľne, dobre? A vyvetraj si tú mašľu na prdene. OK, dobre. Dobre. Ale určite má na veľa vecí talent, len teraz momentálne sa jej zdá, že nemá talent na nič. A mi sa to zdá tak stále. Keď ty si to do mňa od malička hustila, že nemám na nič talent. No určite. Ale hej. Ale trepeš. Ale áno. Že nemáš na nič talent. Čo si nenormálna. Vždy, keď som niečo robila, tak sa ti to nepáčilo. A keď som ťa chválila, že spievaš dobre, alebo len to. To bolo raz. A tento film je vlastne kameramanské cvičenie, ktoré sme spolu s mojím frajerom Romanom vymysleli na motivu našej rodiny, pretože raz sme sedeli doma a hovorila som mu o tom, ako som si na trúcu proti mame a rodičom dala prepichnúť jazyk, keď som mala 16. No a Roman spriel, že jasné, jasné, jasné. Roman je moje srdiečko. No ja by som si chcela Romana vziať. Chceli by ste sa vziať? Áno, chceli by sme sa. Ne. A už ste sa aj bavili akože konkrétne? Hej, a povedala som mu, že čakám
teda, že nech počká na nejakú výnimočnú situáciu a že nech ma vtedy požiada o ruku, že budeme aspoň zasnúbení. Takže som zvedavá, že dokedy nám to vydrží. A jak ste dlho spolu? Sme spolu od decembra, teraz je maj. Dosť. Rastie ti brada, aj vlasy. Chcem si ťa premeniť na moje ideály krásy, nakresliť ti klaunovský nos a na kabát prišiť čierne krídla. Pozor, som rýchla, Xantipa. Život so mnou nebude biely ako január, ale farebný ako Benetton. Dúfam, že na srdci skôr hreje to, keď sa o teba starám a všeličo s tebou stváram a kombinujem a zváram. A neboj, nebude zo mňa na starobu rešeto, ale jemná sivovlásá dáma s celým pretváraním dávno skoncovaná. Dobre, poďme ešte jednu skúšku, boli sme to hrecký marciál. Aleka. Je to klasická situácia, že idem si do chladničky pre jablčko. Ja viem, že preto som sa na to vykašľala, ale už to bolo výtočné. Nie, to bolo všetko v poriadku, nám to bolo trvá, ale ja to myslím ako na teba, ako na herecký prejav, že je to evidentné, že idem si do chladničky pre jablčko, otvoríš tú chladničku, si to pozerať, nevieš, že čo, a jablko. Ty si ho takto dáš, vybereš to jablko a aby si mohla zabúť tú chladničku, tak sa dáš rovno do pusy, vieš? Čiže to tu zahryznie, že... Ale vieš, ale čo? Čo je blbosť? Čo normálne odchádzaš, dáš si jablko do huby, odchádzaš, čo je ako blbosť? Ako čo sa ti zdá blbosť? Ľud. Take it easy, oni že nejde, to všetko v pohode. OK, 5 minút, dajme pauzu. Podľa mňa sa ešte musí veľa učiť, ešte má, ja to hovorím zase ako kritik, hej, nie ako mama, ale má ešte veľa vecí, čo by mala odstrániť, aby bola dobrou herečkou, čo je samozrejme a prirodzené u mladých, ktorí sa o to povedzme zaujímajú. A podľa mňa nemôžem byť herečkou, nemôžem byť, to nemám v sebe proste, to nie, že odstrániť, to buď to máš, alebo to nemáš. No tak tak, neviem. Nemusíš klamať. Ja neklamám. Vieme svoje. Ale niečo určite v sebe máš. Ale neviem, či je to dosť na to, aby si bola špičková. Dáme taká pesnička, že mama who bore me, že kto ma porodil. Mama who bore me, mama who gave me no way to handle things, who made me so sad. Tak ja sa zohrajem. Ale Roman mi slúbil, že ešte pôjdeme do McDonaldu. Ale Katuška, nežer, budeš jak prasnica. Ale ja som hladná. Ale nie jesť, tak sa aj zelenina vyšala. Ale ja chcem zmrzlinku. Ale neopova si raz. Ale zmrzlinku. Ale Katka. Ale mňam. Ale budeš mať 75 kg. Ale nevadí to. Nemáte niečo aj pre mňa? Nie. Odkiaľ to máte tyto? Z bufetu, môžem ti dať moje. No však z bufetu, vidíš, že je bufet otvorený. No, ja sa na to. Neviem, tak to príjemná. Počúvaj, už sa vysiem na všetky tieto kokotiny. Nepatrí to sem. Všetkých to iba sere a znervozňuje proste. Nepatrí to sem. Vykakáš si to riešte kdekoľvek inde, ale nie tu proste. Prosím, prosím. Zober si od tej Mirky peniaze, choď do toho bufetu, opýtaj sa, kde to je, zoberú ťa tam, najed sa úplne v pokoji a v kľude. Len prosím, prosím, neťahaj sem takéto kraviny. Dobre? Áno. Chceš ísť do toho bufetu? Chceš sa ísť najesť? Tak chod sa najed, lebo potom nebudeš mať kedy. Čo? Ty som smutná? Mhm. Nejak to prežijem.
že vychovám dcéry hodnotného človeka, že bude užitočná, že možno bude mať dobré srdce, nebude sebec, nebude to arogantné, sebecké, cynické stvorenie, ktoré bude mysleť na seba. Lebo to už má ona v rukách. Tu máš mobil. Kde si bola? Všetci ťa hľadali. Bola som v potravinách. Čo si kúpovala? Kúpovala som trojročnú tresku. Tresku? Mhm. Prečo tresku? Lebo tá je najpokazenejšia. Hlavne moja priorita v živote je mať rodinu a deti a starať sa o deti a všetko sa starať. A teraz neviem, či som sa naozaj tak veľmi zmenila a či budem správna dcera, lebo aj v telefóne som niekedy k tebe hnusná a ty si to vôbec nezaslúžiš. Lebo si tá najlepšia matka na svete. A ja ťa ľúbim. Aj keď som niekedy veľmi zlá. Je to svinia hnusná. Takže ak by som náhodou niekedy vybuchla, alebo niečo také, tak sa na mňa len škaredo pozri a buď ticho a mne to znovu zapne. Some pray that one day Christ will come a calling, and they light a candle and hope that it grows, and some just lay there crying for him to come and find them, and when he comes they don't know how to go. Mama who bore me, Mama who gave me no way to handle things, who made me so bad.